Ostal som tu sám, už tu nie ani živej duše. Dokonca aj Kubo išiel preč, bol tu z Porsche, vyššia berie. Ale ešte sú tu autá, ktoré stojí vidieť za to. Napríklad v Honde som našiel koncept NSX, ktorý už je stále bližšie k tomu reálnemu autu, už dokonca jazdí, preteká. Po tej prvej NSX-ke som si myslel, že už nič tak úžasné nepríde, čo by som ako chlapec obdivoval na plagátoch alebo v časopisoch, katalógoch, ale tá NSX-ka sa vracia k tomu, čo bolo, akurát v novej hybridnej interpretácii. Ale teraz sa venujme tomu, čo je nám blízke a aktuálne, napríklad také preteky v maximálnom objeme batožinových priestorov. Octavia to všetko spustila, teraz ju chce každý dobehnúť, ale dokonca aj predbehnúť. Toto je nová Honda Civic Tourer, to znamená kombík s obrovským batožinovým priestorom, s nadštandardne veľkým, ktorý má okrem svojej základnej polohy alebo základného tvaru aj obrovskú dieru. Ja viem, že je to také amatérske loziť do kufrov a ukazovať, aké sú tie kufre hlboké. No, ale keď sa na toto pozriete, tak pochopíte, prečo Honda hovorí, že má väčší objem batožinového priestoru ako Škoda Octavia, ako Volkswagen Golf variant. Podľa ich interných meraní je to 624 litrov. Tak neviem, či do toho naliali vodu, ale reálne, je to veľký batožinový priestor, akurát je tu ako vždy jedno ale, že nad zaťahovacou roletou už nič vyššie nedáte. Je to veľmi maličký priestor, ale je tu aj to simply clever riešenie. Vidno, že Octavia je v tomto zmysle etalónom. Tak na objem batožinového priestoru vyhráva, nad roletou je to menej, povedzme si, že sú 50-50, ale predsa je tu len jedna vec, v ktorej je Civic Tourer predsa len o niečo lepší. Sú to jeho čarovné Magic Seats, ale tie sú teraz ešte čarovnejšie, než boli predtým. Predvediem. Predtým sa tieto sedadlá takto zdvihli, týmto zaistili a držali. To znamená, že ste sem dali vysoké predmety a bolo všetko v poriadku, ale teraz sa tieto sedadlá ešte takto magicky úžasne sklápajú dole a vytvoria jednu ideálnu rovinu s dnom kufra. Takže pokiaľ ide o rodinný úžitok, ten nenápadný a skôr imidžový Civic to dotiahol takmer až k Octavii, alebo dokonca prekročil tú hranicu. No a teraz sa pozrime na iný kombík, ktorý tiež stavia na úspechu alebo renome Octavie, akurát je postavený na základe Seatu Leon. Aha, tak týmto chce Seat Leon ohúriť konkurenciu. Toto, že je 587 litrov. No áno, je tu sklápanie sedadiel zozadu, pákov, v tomto prípade do jednej roviny s dnom kufra. 1470 litrov po sklopení sedadiel. Aha, tu je dvojitá podlaha. A ľahko manipulovateľná. Môže ísť takto dole, alebo vie ostať aj v takejto polohe. A dole sa dostanete k subwooferu, alebo tam môže byť plnohodnotné rezervné koleso. Takže nejaká variabilita tu je. S kombíkom ST sem prichádza aj panoramatická strecha, adaptívny tempomat. Podľa mňa podstatná naftová verzia 1.6 TDI, ale nie len 105 koňová, ale 81 kW, čiže 110 koní. A ak nebudete mať zapnuté stierače, nebudete dýchať, nebude klimatizácia, tak to bude mať spotrebu 3,2 litra na 100 km. A ešte tu pribudli aj adaptívne tlmiče. Akurát, že Honda má pre zadnú variabilitu Magic Seats a tlmiče, ktoré udržia aj svetlú výšku po naložení. Toto sú tie klasické od koncernu Volkswagen. Tak v boji kombíkov o to, kto má väčší batožinový priestor, to Leon ST nevyhráva, ale kurňa, pekný je.